populáru urobiť umenie. On si číta cez týždeň také tie veci, tie články, ktoré prejdú. Priznám sa, že už som mal, toto bude tretie komentáranie a neverím, že také články existujú, lebo podľa mňa to by musel byť časopis Syn a chovateľ, alebo ja neviem si predstaviť tie názvy, že čo tu musí všetko obsahovať. Prosím ťa, zaznamenal si niečo v dennej tlači alebo v dennom výstupe internetovom, o čom by sme sa mali podeliť dnes s mojimi hostiami, myslím hostí, ktorí sedia za stolom? Zase som narazil na pár zaujímavých článkov. Môžete naliať, nebude ti to vadiť, ja už to viem otvárať, vieš? Tak nalej, ak to zvládneš. Môžem už začať čítať? Môžeš. Dobre. Najprv zase prečítam titulok a krátku správu a potom môj komentár k tomu. Prvý titulok. Najsmiešnejšie pomenovania našich intimných partií. Niektoré pobavia, iné sa budete hanbiť vysloviť. Ja som bol tiež prekvapený, aké všelijaké tam boli vymenované. Tam píšu pomenovania miesta, tam dole je vždy delikátnou záležitosťou a tak ďalej píšu. Niektoré som fakt nepoznal, na ukážku nebudem ich vymenovávať, to určite ich poznáte, ale zaujalo ma Žabinka, to som ešte v živote nepočul. Prosím? Žabinka. Od slova žaba, Žabinka. Žabinka, som že Žabinka, akože žabý inžinier, Žabinka. Žabinka. A tak mám taký krátky intelektuálny humor k tomu. Chlapi sa nikdy nepoučia z chýb. Namiesto toho, aby tej tam dole povedali píp, poprípade píp, alebo ešte lepšie píp, sedia pri pive a držia sa svojich píp. Dobre, ďakujeme, tak to bol prvý názor na to. Takže máš tak, áno, kľudne, to je asi čistý. Asi čistý, ale tento, keby ste ma môžete nechali, ešte prídem, ešte za pár hostí budeme mať. Dokonca by som odporúčal doplniť stavy. No, to by bolo úplne super, ďakujem. Dobre, to bol taký ten prvý. Tento článok som zachytil a ja nemal som odvahu na to kliknúť, lebo história prehľadávania je svinia. Dozvedel by si sa niečo nové možno. Možno, no. No dobre, tak povedz mi, bolo ešte niečo, o čom by sme mali vedieť? Napríklad je 8 neklamných signálov, že vás podvádza. To je pre ženy, je to zo ženského času. Prosím, ešte prepáč. Čo čítaš vlastne? Vieš, keď robíš ten súhrn, vieš ty? Najvďačnejšie sú bulvárne časopisy pre ženy. Stal som sa odborníkom bulvárnych časopisov pre ženy. Aha. Toto je ďalšia ukážka toho. Je 8 signálov, že vás podvádza, boli tam vymenované a mňa zaujal hlavne jeden a to je 8, tam bola, že nie je to žiaden Einstein. Zaujalo ma to preto, lebo už ten samotný fakt je dôkazom, že bude podvádzať, to je fakt zaujímavé. K tomu písali asi takto, akú rolu hrá IQ v otázke nevery. Budete sa diviť, ale dosť dôležitú. Ak ste mysliteľkou vo vašej domácnosti práve vy, pánovi tvorstva to skôr alebo neskôr začne liesť poriadne na nervy. A čo urobí? Nájde si za vás náhradu. Možno menej inteligentnú, za to prítulnú a plnú obdivu. Je tu aj rada, čo s tým robiť. Chváľte ho, zaujímajte sa o jeho úspechy, v spoločnosti rozprávajte o tom, čo sa mu podarilo s vašim IQ, to určite zvládnete. Môj komentár. V manželstve som taktickú chybu zrobila. Zobrala som si za muža debila. Radšej som mohla vstúpiť do lajna. Ak mi nemá zahnúť, musím v ňom vidieť Einsteina. Výborne, ďakujeme. Keď všetky tie ženské portály prejdeš, ešte aj tá tretia téma sa bude týkať... No je to ona, fitness.cz, takže je to ona, to bude asi ako ženský časopis nejaký portál. Mal by byť, no. No, je to z češtiny, takže psychika muže a holuba je podobná. Vstaňte na odmeny, radí odborník. Mužská psychika je zhruba stejne zložitá ako psychika holuba. I jej lze naučiť mnohým kouskům, jen jeho třeba přistihnúť ve chvíli, kdy spontánne učiní cosi žádoucího. Pak je třeba jej patřične odměniť, napríklad zrnkem ječmene. Zvláštna taktika, ale vraj psychológovia tak vravia. Môj komentár. Ak chceš, aby ti tvoj muž zobal z ruky ako holub, tak po A. Holub, po B. Myslí na to, že ťa rád vidí holú, a po C. Do stravy mu pridaj trochu alkoholu.
krásne, vidíš to krásne, keď auto, si pre mňa alkoholá. To je krásne. Dobre, a máš to? Ešte mám jeden. Ešte, ale... a v tomto duchu? Ja rozmýšľam do budúcnosti, či neprehodím tvoje komentáre na 9. hodinu niečo. A tak vyzerá, že je to niečo podobné. Zase je to Žena Pravda SK, čiže je to... Žena Pravda SK? Áno. Žena.pravda.sk. Je to čudná kombinácia, ale fakt existuje na tom internete. No dobre, tak to daj, to bude zaujímavé. Väčší špenta, takže to môže. 10 otázok, ktorými ho zaručene otrávite. Jedna z nich, drahý, nevyzerám v tých nohaviciach tučná? A ich komentár, a keby ste vyzerali, ako by ste reagovali, keby vám povedal pravdu? To je fakt, naozaj, takto sa zamyslíte nad tým a môj komentár. Moja žena sa ma pýta pri obede, či nie je tučná v tých nových džínach. Bacha, v tej otázke je skrytá mína. Na to sú až 3 nesprávne odpovede. Áno, nie a akákoľvek iná. Titulok bol Sveťo Malachovský, celá rodina sme postihnutá. Neboli tam 3 bodky? 3 bodky, pokračujú ďalej. Boli. Sveťo Malachovský skôr ako do činohry chodieval do opery. Otec bol operný spevák, mama šepkárka v opere, brat je operný spevák, objasňuje svoju voľbu povolania. Vyhnúť sa opernému spevu bolo u Malachovských takmer nemožné. My sme celá rodina postihnutá, 3 bodky, hudbou. Tak som sa aj nejako zviezol. Od 5 rokov som tvrdil, že chcem byť opereným spevákom, hovorí s úsmevom. Tak toľko z tohto bulvárneho článku Supermami. A ja mám k tomu komentár. My sme jedna veľká hudbou postihnutá rodina. Kto nespieva s nami, spieva proti nám. Ja aj keď deťom robím operku, spievam im operku. Keď spití kamoši znejú, ako keď sa pári jež, ja stále dávam čisté operné árie. Bol som u posudkového lekára, ešte mi chýba percent 5 a konečne dostanem preukaz ZTP. Ďakujeme veľmi pekne. To je Osvečkovi všetko, čo si našla. No, ďakujeme, tak to je Pečo Šránk, ešte môžete spontánne zatlieskať, ako to vy viete. Ďakujeme.